kde bolo, tam bolo. A bolo to veľmi ďaleko, až kdesi za polárnym kruhom. Ľudia, čo tam žijú, dodnes spomínajú eskimáckých škriatkov, snehuľkov. Bolo ich 13 a jeden z nich sa volal Nadubík. Aťka, buď doma a dávaj dobrý pozor na oheň. Prikladaj, aby nevyhaslo, kým sa vrátim z poľovačky. Dobre, otecko. Dievčatko, krá, poď nás rozsúdiť. Krá, pozri, ako vysoko vyniesiem kusisko ľadu, krá. Len čo si trochu rozsvičím krídla. Teraz ja. Meraj dobre. Diorol, ty si víťaz. Krá, krá, to nie je hra, krá, krá. Čo tu vyhvizduješ, Snehuľko? Počul som, že si vyletel vyššie ako havran. Ale nebuď pyšný, lebo havran je zase rýchlejší. Tak, tak, Nadubík má pravdu. Hneď sa presvedčíme. Keď poviem teraz, odletíte až k samému brehu mora. Kto ti aj prvý prinesie kameň, bude víťazom. Pripravený? Teraz. No, Snehuľko, čo povieš? Letíš rýchlejšie, presvedčil si nás. Orol je rýchlejší.
neteší. Pozri, tu je dôkaz. Musíš viac trénovať. Ale nič si z toho nerob. Aj ty si Aťke dobre poslúžil. Tak, tak, krá, krá. Čo nesmieš nikdy zabudnúť? Priložiť polienko na oheň. A zapamätaj si. Jeden kamienok bez druhého iskierku nevydá. Ďakujem ti, Snehuľko! Ale to už na dubých nepočul. Ponáhľal sa ku svojim 12 bratom, eskimáckým škriatkom, Snehuľkom. Dobrú noc!